Priezor. Pre niekoho neznáme slovo a pre nás sonda do sveta subkultúr, menšinového umenia a vecí nevídaných. Uvidíte osoby neobyčajné, štýly nezabudnutelné a... Haló? No... Hej, už som na ceste. No, za 2 minútky som tam. Čau. S Luciou nestretnem na chodbách školy ako obyčajne, ale na jej byte, a.k.a. tetovacom štúdiu. Tak sa na ňu poďme pozrieť. Handpok nie je taký známy termín pre väčšinu ľudí. Ako by si to definovala? Tak, definovala... Mnoho ľudí mi píše s tým, alebo keď sa zaujímajú o tetovanie, ktoré robím, že nepoznajú tú techniku, pretože je pre nich nová. Ale je to také pre mňa vtipné, pretože práve že handpok je tá najstaršia technika tetovania a vlastne podľa mojich zdrojov, teda s ňou tetovali už Majovia, kedysi dávno, nejakých náčelníkov si tak označovali. No a vlastne v súčasnosti sa najviac asi dostala do popredia vďaka japonskej mafii, ktorá sa volá Yakuza, teda myslím, že tak sa to vyslovuje. A vlastne oni sa celý tetujú touto technikou, už fakt odkedy vznikli. A majú tie svoje tetovania špecifické tým, že sú také tmavé, čierne a vlastne sa tetujú len v tých miestach, ako majú, teda po tie miesta, ako majú košelu alebo tielko, nohavice tiež vlastne to majú useknuté niekde tu, čiže tak by som to asi. No a je to vlastne technika, pri ktorej sa nepoužíva strojček, ale používa sa iba ihla a podľa mňa je teda menej bolestivá. To asi môže ľudská povedať. A určite sa tá koža menej poškodí ako pri strojčeku, pretože tých vpichov za sekundu nie je toľko ako pri strojčeku s cievkou napríklad. A vydrží to rovnako? Vydrží to rovnako, pretože v podstate sa to pícha do rovnakej hĺbky kože ako aj pri strojčeku, len trvá to trošku dlhšie, ale zase na druhej strane, myslím si, že to stojí za to, lebo taká tá komunikácia s tým človekom, ktorý to robí, je možno taká osobitnejšia. Mm-hmm. Osobnejšia teda. Hej. Ako pri tetovaní strojčekom a neviem, proste ma to baví, že ľudia za mnou chodia s tým, že chcú to vyskúšať, aké to je. A veľakrát ich to osloví, už sa mi aj niektorí vrátili, že chcú niečo nové, čiže tak, ma to teší. Tetovanie doma versus tetovanie v štúdiu. Aké sú rozdiely? Tak v mojom prípade je hlavným rozdielom to, že ja si nezarábam na živobytie tetovaním, ale robím to preto, že ma to baví, pretože tým ľuďom sa to páči a prichádzajú za mnou, že chcú sa aj porozprávať a proste chcú mať novú tetovačku a neriešim to, že akú im dám cenu alebo koľko si od nich vypýtam, ale skôr riešim to, aby boli spokojní, aby som bola ja spokojná a aby to bola proste taká vzájomná výmena dobrých energií. A
aké bolo najhoršie tetovanie, ktoré si kedy urobila? Tak to si poviem úplne presne. Bolo to moje prvé tetovanie a bolo to tetovanie pre môjho priateľa. A nevedela som tedy ešte vôbec, ako sa správa ihla, ako s ňou manipulovať, ako sa správa vlastne ten pigment alebo farba v koži. Čiže upadlo to tak, no. Ale čo už? Všetko je na svoj prvýkrát. A Lucia, čo by ste chceli odkázať svetu? Takže keby som mala niečo odkázať svetu, tak by to bolo asi to, že nech sa ľudia nezaoberajú názormi iných ľudí a nech proste si robia to, čo sa mi chcú a čo uznajú za vhodné, aby boli spokojní a proste aby boli spokojní sami za sebou. Ak si človek predstaví emancipáciu, woman power a nezávislosť, tak vidí len u Knápovu. Je to umelkyňa, ktorá sa nebojí vyjadriť svoj názor. Tak sa poďme na ňu pozrieť. Mladé dievča z Trenčína. Čo ťa dovedlo na cestu tetovania? Aké bolo tvoje prvé? No, bola to stredná škola, keď som mala 16 rokov, teda to bol vlastne druhý ročník, keď sme mali tú povinnú prax, ktorú sme museli absolvovať. A stala sme tam vlastne pri Čučo. A to bolo také najviac výpovedné, lebo ja som fakt chcela kerbu strašne moc, ale ani som to nemohla povedať rodičom, ani som proste nemala ten strojček alebo nejaké veci, vôbec som nič o tom nevedela. Tak sme vlastne s mojou kamarátkou, spolužiačkou vtedajšou sa rozhodli, že my urobíme teda to tetovanie. A tak sme to spravili vlastne tým kružidlom a tušom. Bolelo to? Vieš čo, ja by som povedala, že asi to bolelo najprv, ale ja som bola z toho tak nadšená, že mi to bolo úplne jedno. Lebo to kružidlo ma akože fakt napíču, vieš. Že to bolo fakt také, že som sama nevedela, že čo robím. Ja som sa vôbec divila, že napríklad to je tam vidieť. Bolo to posledný krát, keď si tetovala kružidlo? Prvý a posledný. Prvý a posledný, už to nikdy neviem. Možno, to ešte nikdy neviem. Lebo tá ihla je normálna, vieš, že to nie je zase nejaký rozdiel, ale je fakt veľká. Takže bolo to také divné, no. Ako prvá skúsenosť bola fakt divná. Väčšina ľudí by zaradila tvoje tetovanie do nejakého minimalistického štýlu alebo máš tam rovné línie. Ako by si sa ty sama zadefinovala? No, v prvom rade by som určite nezaradovala moje tetovanie do nejaké minimalistické. Podľa mňa ľudia, ktorí vyznávajú nejaké minimalistické tetovanie, sa skôr dávajú založiť na tom, práve na tých líniach, na takýchto veciach. Ja som skôr opačná, že by som skôr porovnal akože ten minimalizmus s tou jednoduchosťou, že ja to skôr vnímam skrz tú jednoduchosť. Každé jedno moje tetovanie vyzerá inak, každé má inú farbu, proste v podstate skoro každé robí iný človek, čiže nemám tú tendenciu spájať nejaké geometrické tvary alebo nejaké podobné veci, vieš. Čiže mne vlastne akože nezáleží na tom nejakom celkovom dojme z toho. Pre mňa napríklad ľudia, ktorí uznávajú tieto minimalistické tetovania, sú skôr založení, alebo teda sa zameriavajú na toto, že je to také viac na pohľad. Máš nejaký zvláštny rituál počas tetovania alebo pred, po? Nie.
Nemám žiaden rituál. Absolútne žiaden. Pretože väčšina tetovaní, ktoré takto vznikajú, a to robuje absolútne inak výnimka, lebo sme to ešte akože kvázi tak dohodli, že príde sem a ho potetujem. Ale väčšina tých tetovaní vzniká úplne tak, že ty kokos úplne náhodou, že proste vieš, sme opití alebo čo. A tak. Že netetujem ľudí tak, že mi niekto zavolá, že proste, že chcem od teba kerku a teraz akože prídem o týždeň. Čiže vôbec. Čo by si chcela odkázať svetu, keby si mohla? Teraz môžeš. Vôbec nič. Polovnite ma na Instagrame. Pridám na tom úplne pičovi. Za body artom zaviedlo až do ďalekej Prahy, kde si naša odvážna kamarátka Dominika dá spraviť skarifikáciu. A s tou nám pomôže Individual Studio. Ozáči, skarifikácia je pre väčšina ľudí neznámy pojem. Skús nám niečo o nej povedať. Skarifikace je jedna z disciplín, které spadají do oblasti tělesných modifikací, anglicky body modification, což jsou vlastně nezvratné relativně, bolestivé zdobení těla, kam spadá piercing, tetování a potažmo právě i ta skarifikace, anebo pak i těžší tělesné modifikace, jako jsou třeba podkožní implantáty nebo rozřezávání jazyků. Skarifikace má tradici v často přechodových rituálech domorodých kmenů, kdy právě díky tomu, jak je zážitek intenzivní a umožní člověku šáhnout si na dno a konfrontovat vlastně sám sebe a svoje tělesno v vlastně okamžiku extrémního tělesného prožitku, tak tím to má ambici, aby to z chlapců udělalo muže. V tuto chvíli skarifikace už je bez tady z toho podtextu, leč na rozdíl od tetování, díky právě té bolestivosti si stále drží ten puls originality a exkluzivity, protože to si člověk musí nejenom, musí to zasloužit tím, že překoná strach a tu svoji bolest a není to jenom o tom, že si to může vlastně zaplatit. Thank you.
Cez tento priezor sme prezreli do sveta tetovaní. Dúfame, že sme vám odhalili veci, ktoré ste nepoznali a odchádzate poučení. Ak sa netešíte na ďalší diel, my áno. A preto dobrú chuť.